vybuchnúť a reagovať na nejakého človeka a nechať sa emocionálne zapojiť do tej celej šlamastiky, do toho celého problému, s ktorým prišiel ten druhý človek, nie je prospešné. To nie je žiadne víťazstvo. Keď sa s niekým pohádate a nakoniec vyhráte, ale máte tep 200 úderov za minútu a ste celý červený a rozoberáte to potom ešte celý deň, že čo sa vám stalo, tak nevyzerá víťazstvo. Hádať sa s niekým, kto sa nechal pohltiť nejakou emóciou, alebo s niekým, kto sa neslušne správa, alebo s niekým, kto je skrátka hlupák, je úplne zbytočné. S hlupákom je zbytočné sa hádať, pretože to nikam nebude smerovať. A je takisto zbytočné hádať sa s niekým, kto koná pod nejakou emóciou. Vtedy skrátka nie je správny čas sa obhajovať a tomu človeku niečo hovoriť, pretože to nebude nikam smerovať. Vtedy je dobre počkať, premyslieť si veci, nechať toho človeka vychladnúť a prísť v správnom čase so správnymi argumentami. Vtedy tie situácie vieme vyriešiť.